Mio. Mio. Ty si zlato, mamine. Čo, Mio? Jaj, ty bubo. Ahoj, mama. Au. Čo ty, hlavička vykrútená? Ahoj. Ahoj, Mio. Ahoj. Ty si krásny chlapec. Miuško. Mio. Padneš. Kuk. Poď dole. Poď. Si vysoko, poď. Ty mňa budeš bacať. Čo? Nedočiahneš. Vysoko si. Jo. No, kuk. Čo tam je? Čo tam je? Čo tam? Čo tam je? Miuško. Miuško. Čo, Lukinko? Aj ty chceš ísť tak vysoko? Mio sa už naučil skácať. Kuk. Kuk. Bac. Áno. No, musíte sa naučiť to, čo Mio. Však? Miuško. Dalino. A čo?